Pozdravujem vás. Hovorí vám niečo vonný hasičák? No, ak sa držíte hesla, čo je mokré, to je čisté, alebo ešte lepšie, čo voní je čisté, tak potom toto video je určené pre vás, aby ste sa dozvedeli niečo viac o tomto vodnom hasičaku. Poďte sa na to pozrieť. V súčasnosti je snáď málo ľudí, ktorým by nezáležalo na príjemnej atmosfére, či už doma alebo v práci. Príjemnú atmosféru prostredia tvoria viaceré aspekty, či už je to trendový nábytok, doplnky, ale ten vrchol ľadovca dotvára vždycky nejaká príjemná vôňa. Vôňa samozrejme prináša a otvára rôzne zmysly a preto myslím si, že každý sa snaží používať a hľadať nejakú tú najvhodnejšiu vôňu. Na trhu je strašne veľa možností, ako sú napríklad rôzne aromadifuzéry, to znamená tieto aromatičinky, alebo nejaké vonné sviečky, ktoré však snáď voňajú permanentne. Ono aj s tou vôňou to nejako netreba preháňať, a je vždycky dobre tú vôňu nejakým spôsobom regulovať. Na trhu sa predávajú rôzne dávkovacie systémy, sofistikované, ktoré dokážu tú vôňu dávkovať programovaním na rôzne frekvencie, časy, dĺžky vstrekov a tak ďalej. Samozrejme, tieto dávkovače stoja nejaké peniaze a preto hľadáme nejaké ekonomickejšie riešenia, ako sú povedzme tieto aromadifúzery, vonné sviečky, ale potom sú to aj vodné spreje. Tieto vodné spreje sa bežne používajú alebo stretávate sa s niečím takýmto, kde vlastne podľa potreby môžete daný strek alebo danú aplikáciu vône urobiť. Tieto spreje sú však dosť veľmi jednoduché. Či už čo sa týka vône, alebo samozrejme aj zastrešenia danej plochy. Je veľmi isté, že s týmto typom vôni dokážete zastrešiť veľmi malú časť plochy a to neviem, či tak úplne stačí. Ako som spomínal na začiatku, momentálne máme tu možnosť tzv. Vodného hasičáku. Je to vôňa, ktorá je aplikovaná v takejto veľkej tube. Je to od spoločnosti Springer, čo sa špecializuje na výrobu vodného loga a presviežuje exkluzívnymi vôňami rôzne priestory, či už sú to vstupné haly, lobby, zasadačky, alebo samozrejme aj domácnosti. Takýto sprej dokáže zasiahnuť plochu o celkovej rozlohe 150 až 200 m². Čo je na tejto vôni ešte iné, je, že obsahuje vlastne dve molekuly. Jedna molekula neutralizuje zápach, ktorý môže vzniknúť v priestore z akéhokoľvek dôvodu, a druhá molekula obsahuje tú vonnú zložku. Konkrétne tento typ vône je tzv. Odorable, to znamená, že je tvorený vôňou lesného machu a jasmínu. Je to ináč nádherná vôňa, ktorá dáva tým priestorom potom daný šmrnc. Z tohto vodného hasičaku je možné potom ešte siahnuť po ďalších 5 iných typoch vôni, ktoré sú naozaj tiež na úrovni. Podotýkam, že priestory, ktoré pri tejto rozlohe 150 m až 200 m² stačí naozaj jeden strek a môžem vám garantovať, že ten priestor vydrží jeden celý deň úplne postihnutý touto vôňou. To znamená, že je to riešenie lacné, netreba samozrejme kupovať drahé dávkovacie systémy, ale takýmto sprejom, jednou aplikáciou dokážete nakrmiť ten priestor až na jeden celý deň. A ako funguje takýto sprej? No, pozrite sa na ten rozdiel. Oproti
spreju, ktorý ledva dá zo seba nejaký výdych, tak tento sprej, turbosprej od vodného hasičaku má trošku taký turbo efekt, turbo dávku a tým pádom máte postarané na celý deň na plochu 200 m². Ak neveríte, vyskúšajte. Dole pod videom nájdete link na náš kontakt, ale aj link na konkrétny tento produkt, prípadne jeho ďalšie alternatívy. A vyskúšajte a uvidíte, ako vám táto vôňa bude vyhovovať. Ďakujem za pozornosť a prajem všetko dobré.